Naši volejbaloví muži zažili úspešný víkend. Poradili si totiž s protivníkom z východného Slovenska. Volejbalisti v kategórii mužov uplynulú sobotu odohrali ďalší prvoligový dvojzápas, v ktorom na domácej palubovke privítali súpera z mesta Revúca. Hráme v podstate o prvé miesto. S Revúcou sme druhý, tretí, ale máme o dva zápasy menej, keďže Žilina prehrala tri zápasy, my dva, takže je to boj vlastne o prvé miesto v tabulke. Úvodný duel sa nezačal pre domácich najlepšie. V prvom sete totiž podľahli 19-25, následne sa ale schopili a podarilo sa im zvíťaziť 25-20. Zverenci Martina Minárika dominovali aj v treťom sete, ktorý vyhrali 25-17, no a nenechali si uísť ani ten posledný, kde bodovali 25-18. Do zápasu sme nastúpili zbytočne nervózne. Sám som tomu nechápal, že čo sa deje. Nesplnili sme základné taktické pokyny, ktoré sme si stanovili na supera, keďže tam má dvoch hráčov skúsených. Trápili sme sa taktikou v podstate celý zápas, ale prestriedaním a prerotovaním tej zostavy sme zápas vyhrali, aj keď tam bolo stále veľa chýb a nehrali sme to, čo sme v podstate celý týždeň trénovali. V podobnom duchu prebiehal tiež druhý zápas. Domáci v ňom najskôr prehrali 19-25, potom si vstúpili do svedomia a súpera porazili dvakrát na 22 bodov. Štvrté dejstvo ale patrilo Revúcej, ktorá zvíťazila 24-26. V poslednej časti sa však darilo Minárikovcom, pretože zvíťazili v pomere 15-9. Novomešťania sa teda môžu pochváliť výhrami 3-1 a 3-2 na sety. Máme taký skromný cieľ, dalo by sa povedať, že by sme chceli prvú ligu vyhrať, keď bohužiaľ baráž sa nás nebude týkať do extralíky, keďže sme stále Farma Mijavy. Ale vyhrať ligu určite chceme, chalani takisto. Novomestské VK sa najbližšie predstaví už túto nedeľu 12. novembra, keď na domácej pôjde privítanie Nitru o 13. hodine. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.